Každý poriadny počítačový hráč má rád veľké výzvy, ktoré zväčša prichádzajú na herných súťažiach. Nosiť si však na takéto podujatie desktopový herný počítač nie je veľmi praktické a tak už istú dobu dostávajú zelenú herné notebooky. No a medzi tieto zariadenia sa hrdo hlási aj herný notebook Lenovo IdeaPad Y900. Oko náruživého hráča pritiahne štýlový dizajn v ostrejších líniách, zabalený v brúsenom kovovom ráme. V ňom je osadená podsvietená klávesnica s farebne odlíšenými vymeniteľnými hernými klávesmi pre ľahšiu identifikáciu v tme. Okolie touchpadu je pritom pogumované, aby sa zabránilo šmýkaniu rúk po ploche, keď v hre treba byť presný. Ozvučenie majú na starosti reproduktory JBL so subwooferom a doplnené technológiou Dolby Home Theater. Pohľad nahor nás dostáva k displeju s veľkosťou 17,3 palca vo Full HD rozlíšení. Výkon v tomto stroji nepozná kompromis, dokazuje to najmä procesor Intel Core i7 7. generácie, ktorému sekunduje grafická karta NVIDIA GTX 980M. No a operačná pamäť, ktorá je pri hrách dôležitá, môže narásť až do 64 GB. Aby herný zážitok naozaj nič nebrzdilo, nesmie chýbať rýchly PCIe SSD disk. A keby bolo niekomu predsa len málo, pridal výrobca notebooku tlačidlo Turbo, ktoré okamžite pretaktuje procesor. Notebook Lenovo IdeaPad Y900 tak môže osloviť viacerých náruživých hráčov svojím vysokým výkonom, ako aj optimalizovaným systémom chladenia pre skutočne intenzívne zážitky z digitálneho sveta.